Tomek tretíkrát v zápase inkasuje. Teraz musíme Gernáta skritizovať. Predtým sa snažil hrať ofenzívne, teraz vyvážal, tak stojí puk a malo oči len na jednu stranu, bol ľahko prečítateľný, zastavený na červenej čiare, okamžite otočený, tuto vidíme. A z toho hneď prečíslenie 3-2, ktoré Česi vyriešili veľmi dobre. Sobotková prihrávka, Hinek Zohorna sa mu ukazoval pred bránku, ale Sobotka má výborné čítanie hry a Nemeček si zapisuje svoj prvý reprezentačný gól v 14. vystúpení za český seniorský tím. A najmä prvá formácia už tam bola dlho, tam to stačilo len nejak jednoducho dostať do pasma a ísť striedať. Netreba robiť po 40-50 sekundách nejaké zázraky, napriek tomu, ako kvality z toho kesti. Niekedy to treba hrať veľmi jednoducho. Pícha s Moravčíkom, Jalonen točí 4.